a neviem si predstaviť ináč tráviť voľný čas ako vlastne tou drinou, relatívne špinou, ale potom mi to nahradí, keď sa môžem obliecť do peknej uniformy a keď si môžem vykrútiť fúzy, dám si biele rukavičky a môžem ukázať tú určitú úslužnosť, ktorá bola v tej dobe typickej, hej, tie začiatok 1900 a ďalej, aj do tejto doby vlastne tam hovorí, furt na železnici bol úsmev, úslužnosť a hovorí taká určitá nádhera, taká dôstojnosť, ktorú ľudia si to vážili, cenili. Moje heslo je, není umenie rozbiť, dať do šrotu a mať za to pár korún, ale keď to bude stať aj napríklad tento vagón bude stať pri plote 20, 30, 40 rokov, jemu sa nič nestane. A možno príde doba, kedy budú peniaze, kedy budú ľudia a tento vagón tam napríklad robí. Bude skôr, bude o to starší, že bol dochovaný, ale keď ho rozpálime, nikdy viac také dačo nebude. A tu v DP máme len pár kusov, ako napríklad táto mašinka Kometa 2601. Je vlastne jediný exemplár, ktorý bol aj vyrobený a vlastne aj zachovaný.